Vedeli ste, že na Slovensku máme stredoveký kláštor, ktorý sa premenil na nedobytnú pevnosť? Je to Hronský Beňadik. Tento mohutný komplex nad riekou Hron založil kráľ Gejza I. už v roku 1075. Nebol to len tichý domov mníchov. Overovali sa tu dôležité listiny a šľachta tu ukrývala svoje cennosti. A čo viac, od roku 1483 tu strážia vzácnu relikviu Kristovej krvi, dar od kráľa Mateja Korvína. Keď však udreli Turci, mnísi museli odísť. Kláštor sa zmenil na masívnu renesančnú pevnosť a zažil tvrdé vojenské strety. Prežil vojny, požiare, aj temné roky totality, kedy slúžil ako internačný tábor. Dnes však táto bazilika opäť povstáva z popola a odhaľuje svoju stratenú krásu. Hronský Beňadik je poklad, ktorý jednoducho musíte zažiť.